Čo je, počuli ste? Poďme, postavte sa na terasy. No dobre, počkaj, ale z ktorej strany? Odtiaľ alebo odtiaľ? Čo je to za blbú otázku už tak? Čo to, čo odtiaľ alebo odtiaľ? Oni idú po tejto ceste. Spredu asi prídu. No dobre, ale odtiaľ či odtiaľ? Ježiši Kriste, no tak odtiaľ prídu. Odtiaľ. Poďme. Poď. Ide. V tých okuliaroch nič nevidím. Čo robíš? Chceš nás zabít? Musíme ich dobehnúť. Takto sa to robí v akčných filmoch. Ale opatrne však. Ticho. To je tvoj žalúdok, Otto? Nie. V tom prípade mám ale jednotka zvukový kontakt. Pripravte sa. Idú, idú. Idú odtiaľ. Ja som to hovoril, ale dobre, to je úplne jedno, čo som hovoril. Poďme, jednotka premiestniť, rýchlo. Počkaj. Toto, poďme, poďme, poďme. Ide, ide, ide. Aaaa, mne sa rozstreli štyky. Kašli na štyky, o to poď sem. O to zálež. Si normálny, skoro som si nasral do reverendy. Uticho, uticho. Št. Joj. Dostali puchera. Zase. Poďme, vystupuj z auta. Poďme. Marek Dobijáš. Alias Kali. Čo? Si zatknutý. Ruky na kapotu. Poďme, ruky na kapotu. Som pohode. Pohode. Ruku. Zorenka, akcia sa práve skončila.